A pani Hasenďašov, dneska je to znova Drakensang, že? Som tu s dôležitou osobou, ktorá sa volá Flaky Nutty. Ahoj. A my sa ideme pozrieť do Kingshilu, bo tam novo pridali... Počkaj, ja mne, že tento čínik ma to spomaluje. Ja som sa u toho čínika zasekol. Fuck! Aj nohy, aj mňa do riči. V Kingshili je aktuálne taký cake líži, čo vám dávajú odmeny. Tam sa dáva získať všetky veci úplne, že vraj. A nejaké unikátne drahovky. Denis, som zvedavý, čo povedať na toto video, že mám perlivo šupinaté. No, ale ja mám Nigovo šupinaté. Hej, a tam je už hneď Kingshil. Ja viem to dobre. A lenže Grimaxstone už one. Už není vôbec. Grimaxstone? Už je iba pre 40-ky. Jos. Jaj. Iba. Podaj mi hneď to. Ticho. Čo ticho? Tak to doma. Pane Bože, buď ticho, natáčam s Denisom. Tak som to. Už sú ozaj, idem skúsiť lotériu, počkaj. Ideme sa pozrieť na tú lotéru. Ja už tu som. Ja som dole elektraka. Takže, a čo mám urobiť? No, počkaj na mňa, aj tam dojdem peši. Tu sú traja. To hocikoho môžem? Hej. Tak čo mám robiť? Však, koľko máš prachu? 104 zlatých, 34 strieborných. Tak u koho si, počkaj. Sami, čo tu majú šupinaté drakov, tak ja si dám A tiež. teraz, čo to je to jedno zlato, alebo čo to je? Sú tu iba tí, čo majú rýchle, čo? Však to, Rúnový kameň. to koľko chceš sadiť? Ja neviem, ti tam zdieľanie, lebo neviem, čo mám robiť. Že toto je veľmi dôležité. Zdieľať obrazovky. No vidíš zdieľanie? Ja pani, vydržte chvíľu. No ja vidím. Ja som ti ho dal. No ja vidím. Vidíš? Hej. No tak to ešte mám dať. No, potiahni to, čo... Napríklad, to je najlepšie, potiahni tých 200 temných. Ne. Áno. Denis, ja nedám to, mi zabudni. Ja som za to vyhral 250 zlatých. To tu neuročí. Tak to je 40 temných. Kam to mám dať? Ale, však to je jedno kam. Ale z toho ti padne úplné hovno, lebo to je úplne strašne ľúbo. 5x esencie, to je úplne úžasná vec, ty kokso. A skúsal si vsadiť 40 temných, to úplne niečo lepšie ti dá. Skúsime toto. Kryštály pravdy, super. Díky. Za veci. 5 esencií je úžasné. Ježiš, nemá to nikto niečo lepšie. No však keď sadíš niečo lepšie. Tak skúsim sadiť 5 zlatých. Dám na meče. Esencia, úžasná. No tak daj 40 temných, to je niečo úplne husté. Dobre. A potiahni to. A čo ti z toho padlo? Kameň duši, úžasné. Ďalší kameň duši. Opäť zlatých, dobré. 5 zlatých, super. 57 mincí, super. Je to roztrieska, na ďalší. Je to všetko roztrieska. Bomba kávu, už sa hodí. Ne. Nemáš miesto v inventári. Ja nemám miesto. Tak ideme povedať. Prestaň, to vidím. Sorry, ale... Ale ste týka To buguje strašne. Je to zruším, teda vzdielanie. Ja mu padli 4 kamene duší, dámy a páni.
Čo padlo Je to mne? lepšie. 50 temných. To je také smiešne. Prestaň, ja ťa fakt vypnem. 50, ako ja sadím 40 temných a padne mi 50 temných. Idem skúsiť ešte na temné. Mne padol nejaký unikátny diamant. Určite. Však sa! Ja som to natáčal! Jasné. Áno! Tak to je vzdielanie. Pusté. Tak to je vzdielanie, to chcem vidieť. Vidíš? No, vidím vzdielanie. No tak sa pozri. Tak ukáž. Čo? Ty sa máš. To som dal 40 temných. Oh yeah. Si jak máš. O 200% viac body Ne, prečítam to, počkaj. Malý dravkám spevnenia zbroje, 200% zvýšená hodnota výzbroje predmetu. Oh yeah. Mám 50 zlatých, super. Na 50 strieborných. Ja som mal 50. Ďalších 50 strieborných. 5 zlatých, to je nuda. Dámy a páni, dúfam, že sa vám to páčilo toto, že som dostal diamant a budeme sa na budúce. A ja chcem diamant. No,